Čaute, zdravím vás, Barbar môjho ďalšieho videa. Tentokrát to bude opäť na Minecraft a hneď na začiatku letí nejaký šrobovátor, vole. Počkaj, počkaj, ja sa na neho rýchlo kúknem. A to je asi nejaké klink, klitoris, a to je jedno. A hneď v začiatku by som vám chcel povedať, že prečo dlhšie neboli videá, pretože ja mám týždeň prax, týždeň školu. A keď mám týždeň prax, tak to mám rozdelené na ráno a po obede. A keď to mám po obede, tak fakt nestíham niečo natáčať, lebo dojdem fakt neskoro. A tým pádom, že dojdem neskoro, tak som unavený a chcem mať nejaký ten čas pre seba na... No to jedno. Ale proste ešte cvičiť a potom už som fakt unavený. Ešte aj z tej praxe a celkovo. Takže potom nestíham nejako extra natáčať, takže sa teda ospravedlňujem. A teraz bude teda prázdniny sú a šíby ryby bude a OK, takže tu máme proste Minecraft ďalší part. A ja sa rozhodujem, či to bude trošku také nudnejšie, ešte neviem, čo bude nudné, lebo to budem dosť failovať, budem padať a tak, lebo chcem urobiť... To fakt, tam mi chýbajú dva bloky. Lebo chcem urobiť asi schody dole. A jak som robil minulý vlog, ten posledný, kde som sa vás pýtal na tie veci, čo som aj čakal, že tam nikto už nenapíše. Proste som ten epic predvídač a poznám ľudí na YouTubečku. Takže asi tak. A napísal tam aspoň jeden, že nech natáčam obi dve. Teda let's play aj vlogy, tak ja teda budem natáčať oboje, aspoň jeden, ja som sa sám rozhodnul, takže asi nebudem natáčať iba vlogy. A tak je tam aspoň jeden sa našiel, aby som natáčal aj let's play, tak teda budem natáčať. Čo to kurva je? Počkaj. A tak nič, som čakal, že to bude nejaký plod, ale to není plod. A teda plot. Nevadí, no zobereme si sekiru a na toto sa vykašleme. A to by sa hodilo ako oné, zábradlie. No okej. Okay. A musíme to robiť nejako. Asi budeme potrebovať veľa hliny. Toto bude to je asi dosť logické, že veľa hliny budeme. Sakra mám všetko. No dobre, to není plné. Takže hlina, vole. Fak, vole. Sakra! Na všetko iné kliknem. Dobre, takže potrebujeme hlavne aj lopatku a lopatka. Kde je lopatka? Máme to aj nikde, one? My nemáme iron, ty kokos, no tak to sme fakt. Ale teraz fakt ľudia mi nepatuje. Dobre, máme iron, ja som to proste vedel, ako iron máme a... Neviem, viete ako, je to iba hra a... je to iba hra, vole. A neviem, či to dosť hučí, alebo to nehučí. Dobre, takže... Musíme to robiť takú plošinku, asi takto. Tohle to nebude. Dáme mlátiču, vole. Tak. Tak, toto bude úplne epic. Ja iba som zvedavý, koľko failov tu robím a padnem, čiže budeme začínať niekde až pri tom tam tých otáznikov ešte možno že ďalej. Už neviem presne, kde som začínal. A potom sa som musíme nejako dostať. A to budem dávať do strihy, takže... Tie odstrihy nebudú zase až nejaké... Takže proste to neubere na tom videu až tak nejako epic. OK, a vlastne máme peaceful, takže ešte o dosť menej to nejako... Tak to bude veľa roboty. OK, a tak to nevadí, no však nech je to epic a nech tu niečo je vidieť. A ja by som bol dosť rád, zase sa pýtam na komentáre, aby ste písali, čo robím úplne veľkú blbosť, ale nevadí, aspoň som rád, keď tam niekto niekedy niečo napíše. A bol by som rád, ak by ste napísali do komentárov nejakú fakt super scary game, aby som si ju zahral a natočil teda aj s webcamom, aby ste videli môj scare face. Úplne epic face, úplne... To je jedno. Bitch, whatever! A by som bol... by som bol fakt rád, ak by ste teda napísali do komentárov. A ja by som si to teda stiahol, ak by to bolo free, ak ne, tak by som si to teda kúpil a si to bude na Steamku, takže PaySafe karta to asi istí. A podobne, takže asi tak, aj než budem rád, ak budete písať na môj ask, nájdete to v popisku videa, alebo teda ak chcete ask.fm/barbar_ask a tak, tam môžete proste písať, ja som tam videl nejakých, čo tam napísali niektoré fakt epické. Ja teraz neviem, či to dáva random, lebo fakt sa mi to nezdá, kto by písal, že kto pôjde do pekla. A to sa mi fakt nezdá, mi sa zdá, že to dáva niektoré random. Takže to fakt neviem, ale... No proste uvidíme. Pri nehoršom to dám do videa, no tak to bude toho. A niektoré asky, ktoré budú fakt dobré, ja tam buď napíšem odpoveď, alebo niekedy
napíšem aj normálnu odpoveď a ja na to budem odpovedať úplne ináč vo videu. Takže to sa niekedy nedlaknite, bude to vyzerať trošku ináč. Veď fakt good song? OK. Pozrieme ešte na tú... Tam sú tí oni. Trojičky. Môžeme spáchať atentát. Tak, jak pozer... What the fuck, to vyzerá trošku divno. Sa pozriem z diaľky, jak to vyzerá. OK, ja som tak for fun... No, OK, nestihol. Čo, aj on to stihol? Aj na som zistil, že minule, keď som bojoval proti tým... jak sa to volá, tým mrkaprom, či kartónom, tak som zistil, teda bolo mi povedané, že na nich nefunguje vodné útoky, však akože ja som to vedel, že to logicky napadne, ne? Ale neviem, ja to tedy nejako nenapadlo, ja nejak extra Pokémonov ani nepoznám, čo, do čo môže. Takže asi tak, a počkaj, počkaj, poď asi tu tvar, že? Hej, OK. Takže ja to asi až tak moc nepoznám, ale viem, že tu poznám Pikachu, ale Raichu, Pichu, a, ale sa mi dá, že nejaký tam je Pichu, ale tak nesom si tým istý. Takže tak. A možno, že to aj nebude nejaký nudný diel, lebo dosť sa toho udialo za ten týždeň, čo som tu nebol. Či týždeň. A to let's play som natáčal docela dosť dlho. A vlogy natáčam, som stihol natočiť vtedy preto, lebo vlog teda není až taký nejak extra dlhý. A ten nemal aj nejaký zmys. Kurva. Ne, to není stan. Čaká, oh what the fuck, jaký speed. Čakal som, to bude nejaký stan, ale to není stan, no, nevadí. Takže to skúsime a môžeme si robiť z toho stan. No, nevadí. A tak, počkať, počkať, a tak, vole. Tu máme zase drt, počkaj, drt, ešte tu máme drt, a ešte tu by sme mohli mať nejaký drt. O, máme toho drtu docela dosť, dobre. Ale moc nám to nepostačí biať, vole. OK, sa nám nestane. Ešte je tu peaceful, je to úplne epic, my sme akože epikovia. A tak. Ja teraz rozmýšľam, že do jaké ďalky to až pôjdu tie schody. Ja to asi urobím nejak... The fuck, čo to je? Drapomrt. A ono zabil. Tu môžu bojovať medzi sebou, ale ten vyzerá epicky. Je to taký tank. A vyzerá to epic, no nevadí. Asi to teraz robíme tak, že toto by sa to nejako vyrovnalo. A potom by to išlo zase dole. Aby to nebolo také furt, že to pôjde dole a bude to také naprd. By to bolo zbytočne až do diaľky. A vyzeralo by to úplne na chuja a podobne. Ja musím ešte vypočítať, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A toto je 1, 2, 3, 4, 5. Jedno, pečka, takže v pohodičke, ale ako... Nič sa nedeje. A to je docela vysoko. To mi nevystačí drt. Tak nevadí, aspoň to bude vyzerať epic a... Epic. A počas sa to urobím nejak prírodno, nech to teda vyzerá. Ty kokso, ale to mi fakt nevidie drt. To mi drt nevidie. A ak to niekedy uvidíte nejaký strich, teda... Možno, že ten strich tam aj nebude, neviem. Tak to sa potom niekedy nezleknite, alebo ja to dávam niekedy strich, keď je tu fakt ticho. A tak, alebo keď to iba tak stavám a nič tu extra nerobím. A vlastne to som aj nemusel zväčšovať, to stačí robiť iba toto, že? OK. Alebo keď nič extra nerobím, tak sa dám strih, aby to nevyzeralo moc nudne. A že to je ticho, lebo proste niekedy sa do toho zažerem a som ticho a rozmýšľam na to, čo tam dám. Takže to si niekedy zvykajte pri Minecrafte. A rozmýšľam, čo by som natočil ďalšie. Moc tých her teda nemám a nápadov na hry to fakt extra nemám. Takže by som bol fakt rád, ak by ste už sa zapájali do tých komentárov, ty kokos, alebo by bolo epic, keby sa trošku zapájate do tých komentárov a dávate mi trošku vedieť, čo a ako. Počkaj, hovno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, aha, to ešte dáme takto. Dobre,
a potom to pojíba tam trošku dole, ja si idem, vlastne dirt už nemám. Som to jebal, som to som to jebal. Jump it, ok. Počkať. Tak. To musím nejako presne vymerať. Toto už je tá sračka a poďte to áno. OK. Ja potom asi budem musieť ísť na dirt, aby som tu mal nejaké tie veci. Ale samozrejme na dirt nepôjdem teraz, to necháme na ďalší diel. Ja som to chcel robiť hlavne preto, aby to bolo teraz nejaké video. A ja som chcel natočiť nejaký scary video. Proste akože oné, horror game. Lenže ma nenapadala žiadna hra Amnesia, to už je dosť prehraté. Napadlo ma, že Outlast, dala toho zase tiež veľa na internete. To už by nebolo také epic, takže by som bol docela rád, ak by ste napísali nejaký ten... Jakú tú hru, ja som pozeral na nejaké hry, ktoré výjdu ešte len. Ale to boli fakt masné hry, to bude proste... Grafika bola fakt reálna, Forest sa to volalo akože les. A bolo to fakt epic, ja som na to kúkal, že what the fuck, proste... Samozrejme to bude začínať tak, že pojete lietadlom a potom stroskotáte a tam budú nejaký taký, jak by som to povedal, taký humanoidi. Humanoidi a tam budú proste na vás útočiť. Niečo jak bolo v Ja Legenda, taký šmejdi, samozrejme, že iba ten noc budú chodiť. To teraz neviem, ja som si istý. A sú tam, to je niečo jak Minecraft, že tam, to fakt, jaký koniomr... že tam proste musíte stavať proste opevnenie a sa mi dá, že oni vám to môže aj rozbiť, teda v tom traileri to tak bolo. A boli tam aj nejakí mutanti, ktorí mali na nose nejak 500 000 chobotov. Merry Christmas, biač, koľko je tu kartónov. Merry kartón, biač, a tu je nejaký koniomrt. A proste tam musíte robiť opevnenie, a keď prídu tí veľkí sloňáci, oni vám to proste hneď zničia, robíte si tam proste, sa mi zdá, že tam je crafting a podobné veci. Vyzeralo to docela epicky, takže rozmýšľam, že by som to počas zahral, ešte sa to sa mi zdá, že vývojári na tom ešte pracujú. A už sa mi zdá, že bolo dosť keci o tých sračkách a... Sa tu topí, musím mu pomôcť, OK. Mark Carton, 11 kabiač. Proste fight up, OK, teraz bude damage za 13 000 dolárov. Ale on mi damage nedáva. Dobre. To sa mi ľúbi toto. Ja mám rád kartónov, neviem jak vy, ale kartón mr je úplne epic. A ešte gate drevo, ešte k tomu, kebyže tu je, tak to sa potom môžeme ísť vlastne po... Á, level up, počkať. To si môžeme nejako vyskyliť. Čo vole, dáme si to sem jesť. OK. Ideme... No, rybu nechceme. To je 16-ka, to nedáme. To ne, to je 8, no ešte lepšie. Čo vole, 19-ka, ešte lepšie. 14, a to bude úplne epic boj. Fight, biač! Bude damage za 13 000. A mne nedáva damage, že? Sa mi ľúbi. Sa mi sakra ľúbi. Dobre. What the fuck, to čo bolo? Ne, ja som dal Waterton! To mu neubere. Je Pokémon? Fight. Watergun, áno. A to by mohlo ubrať, ne? A uberá to, dobre. Docela slušný zážeh to dáva. Watergun, biač! Dobre, aj sme level up, si nasrd, poviem, že dáme ten koňomrt, kebyže ho možno, že zasiahnem, ak by sa mi to podarilo, by som ho totálne zdebaklovať, to by bolo celá epic, to by sa mi ľúbilo toto. Čiže, ja skúsim pozrieť, aký je, kurva, ten je veľký level, tam je mrkava, ceckoid, máme ceckoida, devina, ideme na ceckoida, to bude úplne epic, ceckoid, vole. Dúfam, že mi nedá nejaký super ceckomrt po hlave. Ma to totálne odflešuje. Ale nedáva damage. Dobre, ceckoid. To je úplne epic. Za 10 iba. Tak ja mu dám nejaký oný úplne šupový. Toto by som mohol skúsiť dať. Není vodný, au. Aha. Hento som ešte ani raz nevidel, že to dá nejaký damage. Ale to je asi nejaká sračka, ktorá mi pomáha na regeneráciu. Nevadí. Ja proste nechápem týmto sračkám. To je jedno. Toto mu úplne teraz zašupuje. Au, ale on mi dáva docela slušný damage. 14 sme a toto si zoberiem. To bude docela potrebné. Piggy. Pičky. Tu máme nejakého dilda. Tam je kartón, tu je nejaký... What the fuck? Nosorožec. Veľký level. Tu máme nejaké krútiace sa dildo. A to už je iný level dildo. Dildo s krútiacím sa. To úplne pre ženy.
Ak chcete, vám ho objednám. Se napíšte a ja proste úplne... Ratatá, ne, to není vlastne. To je rajcovní. OK. A čo tu máme teraz? Ja som nejakého ešte zabiť, ale nesem ísť proti tým kartonom, to úplne lov. A je to taká nuda. Hentý nosorož. A tu je ten oný, koňomrt. Čkaj. A to sú veľké levely vždycky, tí koňomrdovia. Čo je to nejaký zele... The fuck is this? Ja idem po ňom, bo som zvedavý, čo sa stane, ale nejaký zelené. Má meno, to som ešte nikdy v živote nevidel. A dávam mu damage jak prasa. A je mŕtvy. Ha. Ale teraz je to co, no. O! Oh! OK. Ne. Ne. On sa vyvinul, on je väčší. Sa mi to iba zdá. A prd, on sa vyvinul, určite sa vyvinul. Čo je toto? Prd. Mi to nezmizne. Čo robí toto, čo robí... Ja fakt neviem, čo to robí, ale toto je Pokeball. To je Master Pokeball. Vole! Tak toto je úplne epic diel, toto sa mi ešte nepodarilo. OK, tak toto bol Godzilla, ešte dve Godzilly tu máme, tak toto je úplne epic diel. Ľudia, tak toto ste milión lajkov a milión videní. Za tisíc... OK, ideme domov. Tu je Ratatouille. Ratata, šmejt, patata. OK. A to bude tak všetko z tohto dielu. Ja som to robil také epic. A ty kokos, ale je to fakt epic. Máme, oné, Pokeball. Do nejakej veľkej výšky som ho vyhodil. OK. Máme loptičku. Budeme sa hrať s našim oným. Squirtlom. Tolom. Bude to úplne epic. OK. Takže ja som rád, že ste si pozreli toto video, ja ešte vyskačem hore. Začal som môžem popovídať po česky. Ja rád hovorím po česky, na to je epic. Baví. Čeština je docela cool, čeština je úplne epic. Skáčem! Neskáčem, dobre. Skáčem teraz, ale neskáčem. Teraz to uskočím. Dobre, takto sa to robí. Ja to neviem. Dobre. Dobre. Ja toto proste obserem. OK, už to vyskáčeme hore. Ja som teda rád, že ste si pozreli toto video, dúfajme, že ma podporíte lajkom, samozrejme komentárom, to som vždycky rád, keď tam je nejaký pekný komentár a nejak aj podporiť odberom, samozrejme zdieľať, vole, pre tú dlhé videa a podobne, že to existuje furt. A ja sa sami ľúčim, ak sa mi teda video páčilo, tak už palcujte. A tak, takže ja sami ľúčim a čus.